hneď teraz prestan písať scenáre pre svoje videá, ak chceš, aby ich ľudia pozerali. Keď som začínal tvoriť content na sociálne siete, tak som si vytvoril tisíce scenárov. A keď poviem tisíce, tak to bolo fakt tisíce. Po pár týždňoch som si ale pozeral statistiky videí a nemalo to najlepšie zhliadnutie. A keď som si pozeral tie videá, tak som hneď pochopil prečo. To video neznelo ako keby k tým ľuďom rozprával reálny človek. Znelo to ako nejaký Optimus Prime. Čo by samozrejme fungovalo lepšie, keby som bol Optimus Prime. Takže som musel nejako zmeniť prístup a urobil som to takto. Namiesto toho, aby som písal scenáre, som si napísal, o čom chcem, aby toto video bolo. Potom som si napísal hook, teda najdôležitejšiu časť videa a hneď na to som si napísal 3 body, ktoré chcem opísať v mojom videu. A hneď na to som chytil telefón a začal točiť. Keď sa mi nepodarilo nejaké video, tak som ho hneď vymazal, aby ho nikto nemusel vidieť. A takto som potom získal viac zhliadnutí a Instagram, TikTok, všetko okolo tohto začalo rýchlejšie naberať na obrátkach. Ak sa ti toto video páčilo, daj like na toto video, lebo to pomáha šíriť dobré meno o tomto účte. A to je na dnes všetko. Čau.